am the internet police. Ahojte, vítam vás pri novom videu. Je to informačka z privátneho serveru Laroxion. Keďže som prestal hrať Syndicate a ostatné servery a šiel som sem, tak som sa rozhodol, že budem natáčať aj tu. Tak sa vám predstavím, pre tých, ktorí ma nepoznajú, volám sa Huďo, krstným menom Paťo. No, mohli ste ma vidieť, teda moje video pri súťaži na najkrajšie video Laroxionu. Bohužiaľ som nevyhral, ale zúčastnil som sa, tak som dostal YouTube kostým a je veľmi vzácny, vám poviem. No dobre, tak k hlavnej téme. Čo môžete odo mňa čakať, to je let's play, súťaže, nejaké mixy a podobne. Možno niekedy nejaký livestream, ale to je ďaleká budúcnosť. Prvý let's play môžete čakať, dneska je štvrtok, tak najneskôr, fakt hovorím najneskôr, v sobotu alebo v nedelu, pretože teraz je to časovo nejako v prdeli, poviem doslova. No a v popise videa budete mať vlastne môj kanál, moju fanpage, tak budem rád, keď sa tam pozriete. Ďakujem dopredu. A budem sa tešiť na nových fanúšikov z Laroxionu. A to by bolo asi všetko, tak vopred ďakujem za zhliadnutie informačky a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.